ako to vyzerá vnútri zabudnutej bane. Štôlňa strieborná. V 16. storočí sa tu ťažila meď. Potom zostala baňa na niekoľko storočí zatvorená, až kým si ju nevšimol panický cech Horného Spiša. Mne sa vďaka jednému z jeho členov Matúšovi podarilo dostať dnu. Hneď pri vchode nás privítalo niekoľko artefaktov, ktoré sa v bani našli. Tak tu sú napríklad tieto parôžky, ktoré vraj patrili Capovi, alebo kusky pôvodného železného náradia. Pokračujeme ďalej do bane, ktorá vedie asi tak 10 metrov pod povrchom, až prichádzame k banickému komínu. Ten okrem iného slúži aj na vetranie šachty, ale vyliezť naň som sa neodvážila. V štôlni som si všimla aj ďalšiu zaujímavosť, zatopenú šachtu s priezračne čistou vodou. Baníci do nej púšťali aj drona a zistili, že pokračuje do ďalších neprístupných častí štôlne. Voda v nej je vraj aj pitná, ale zase som to neskúšala. Baňa má dĺžku asi 210 metrov a na jej konci sa nachádza takýto zával aj s vytekajúcou vodou. Najlepšie na tom je, že ak všetko pôjde podľa plánov, už v lete si ju budete môcť pozrieť aj sami. Okolo Striebornej sa okrem toho dá prejsť po celom banickom okruhu, ktorý začína v Starom Lome, pokračuje okolo Banického Svietnika a ďalších štôlní a napokon aj okolo Striebornej. Pre ďalšie info sledujte Banický cech Horného Spiša.